Kedy sme len pekávali doma chleba, peci. A to sme museli za času stať veru. Keď som išla aj do roboty, to som stala o 3 hodinách, zamesila a do 7 som chleba do peci dala. A potom mi ho, lebo suseda vyťahli, alebo aj otec chodil. Do školy sa vypýtal. Nehodí sa mi to. Aby mi nepadlo cez to. No, veru, tak sme museli robiť. No. Tak, tok. To mi gúľať hádam bude dosť. 11 kg múky čil. Bola, keby som pekla oných 15 kg som dávala. No, je do toho sol, kvasnice a dala som srovátku, aby bol lepší a troška zemákov do ňoho. Tak, tok, vyšúkať. No, však ešte potom pomúčime. Toto ešte bude taký malý cipolek. No počkaj, ťahá komín. Stoj tu, ešte až prijava. Nevydrží, poď kuda vidí, poď sa. Zím toho zeber. Ale hovno ti zeberem, čo ti zeberem. Ale nešpekuluj. Áno, peť sa kúri s dobrým drevom, suchým, nie so zeleným. A od tej žeraviny sa nahreje dno. Osúštek bude. No. Ten sa prvý peče. Prvý, no, takto. Či je upúrená pec. Počúvaj, volať je praskoce. Peci. Není tu. Ale peci praskoce. To není praskoce. Rúla. No dočkaj, či budeme sádzať. Vyhrabujeme najprv. Pozor. Sa Syno i Ducha Svatého, amen. Daj. Jak sme posadili chleba, tak 2 hodiny sa musel pécť. A čil ho ideme vyťahnuť. No. No. Počkaj. A mal by si ho spotiť, aký je tam. No. Doniesete tú vodu, ona do... Vidíš ho? No. Bude dobrý. Jak si bude ďalej, neviem. Ja ho odnesiem. Vydaj tam. Ale to má dobre? Dobre, dobre. Vieme ho? Umí ho.
nízky trochu. No tento je jaký hrbatý. Ten neber. Áno, ti uteká z lopaty. To sme inakedy aj kapustné listy dávali. A tento to musí byť dobrý bude. Trošku. Nech sa páči, detko. Ďakujem. No, a načneme ho? Áno, áno. Načneme ho, no, iba aj dole trošička, počkaj. No. Tak. Detko kúre pec a babka pekla. A pozrieme, či bude dobrý.